mamka s ockom venujú túto pesničku pre svojho synčeka, pre Mariana do nebička. Nech odpočíva v pokoji. Nisto de maru prena do céu, o que lá mangue gigante, mukla mangue do cado ilo, roda alto de lá que peste. Nisto de maru prena do caminhar pre tutte domina nigda pre tutte visterà o da tut camas o ilo les pau tutte duca a Cila Prada svetos gorkaro Od que la menge gigansi Mukla la menge Ducado ilo Nisto de maru prena do céu, o que lá mangue gigante, mukla la mangue do cado ilo, roda alto de lá que peste. Nisto de maru prena do caminhar pre tutte domina nigda pre tutte non visterà o da tut camas o ilo les pau tutte duca a Cila Prada svetos gorkaro Hovorí Pán, kto nepríjme Božie kráľovstvo, to dieťa nevojde do ňu. Potom ich objímal Pánom na ruky a požehnával ich. Počuli sme slovo Pánovo. Dobre, skôr než budeme pokračovať, čo sme si hovorili, neviem si tak možno spoločne uvedomme. Nebudeme tu dlho, ale to, čo Boh urobí s dieťaťom, je veľká vec. Nie, že na celý život, na celú večnosť. A znovu vám pripomínam aj ostatné deti, aj vám, aj dôležitý
Spoločne volajme, prosíme ťa, vyslyš nás. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pane Ježišu, pre tajomstvo Tvojej smrti a zmrtvých stania, daj tomuto dieťaťu milosť znovu zrodenia v krste a začlen ho do svätej cirkvi. Prosíme ťa, vyslyš nás. Sviatosťou krstu a birmovania z neho urob verného učeníka a svedka svojho evangelia. Prosím ťa, vyslyš nás. Pomáhaj mu k svetosti života a vetom do radosti nebeského kráľovstva. Prosím ťa, vyslyš nás. Pane Ježišu, daj týmto rodičom krstným rodičom živú vieru, aby boli dobrým príkladom pre svoje deti. Prosíme ťa, vyslyš nás. Zachovaj vo svojej láske aj rodinu tohto dieťaťa. Aj nás všetkých obnov, Pane, aj nás všetkých obnov, Pane, krstnú milosť. Prosíme ťa, vyslyš nás. A teraz sa obrátme k Svätému Ženu. Svätá Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svätý Ján Krstiteľ, oroduj za nás. Svätý Jozef, oroduj za nás. Svätý Peter a Pavel, oroduj za nás. Svätý Alan, oroduj za nás. Všetci Boží svätí a sväté, oroduj za nás. Všemohúci a večný Bože, Ty si poslal na svojho Syna, aby zúmil moc zlého ducha, ducha neprávosti. Vytrhol nás z tej dôvod a preniesol do výborného sveta Tvojho kráľovstva. Pokorne ťa prosím, a zbav tohto dieťa dedičného hriechu. Urob z neho Pána svojej slávy a daj nám prebýval Duch Svätý skrze Krista nášho Pána. Nech ťa posilňuje sila Krista nášho Spasiteľa. Na znak toho ťa pomažeme olejom spásy Kristovi našom Pánu, ktorý žije a kráľuje na veky. Len trošku tak takto. Człowiek. Teraz požehnáme vodu, ktorou bude dieťa pokrstené. Modlíme sa, milovaní bratia a sestry, k Bohu Otcu Všemohúcemu, aby daroval tomuto dieťaťu nový život z vody a z Ducha Svätého. Volajme spoločne, požehnaný Boh na veky. Požehnaný Boh na veky. Dobrotivý Otče, Ty nám v krstnom prameni dávaš nový život, život Božích detí. Požehnaný Boh na veky. Ty vo svojom Synovi Ježišovi Kristovi spájaš jeden ľud všetkých, čo sú pokrstení vodou a Duchom Svätým. Požehnaný Boh na veky. Ty vlievaš do našich srdc ducha svojej lásky a dávaš nám slobodu a svoj pokoj. Požehnaný Boh na veky. Ty posielaš kresťanov, aby všetkým ľuďom radosne hlásali Kristovo evanjelium. Požehnaný Boh na veky. Požehnaj Bože túto vodu, ktorou pokrstíme Tvoju služobnicu Alanu Reciu, ktorý povolal pramenu znovuzrodenia, aby mal večný život skrze Krista nášho Pána. Amen. Milí rodičia, krstní rodičia, priniesli ste dieťa na krst. Dobrý Boh mu dá v tejto sviatosti nový život. Dieťa sa znovu zrodí z vody a Ducha Svätého. Usilujte sa vychovávať toto dieťa tak, aby sa v ňom božský život stále zveľaďoval. Chránite ho pred hriechom, lebo hriech ohrozuje Boží život človeka. Ak ste vzali na seba túto úlohu, pomyslite si, že aj vy ste boli pokrstení. Teraz sa zrieknite hriechu a vyznajte
ako v Neho verí cirkev. V tejto miere sa uveduje ten krst. Pýtam sa vás, zriekate sa zlého ducha? Zriekam. Zriekam? Zriekam. Aj všetkých jeho skutkov? Zriekam. Aj všetkých jeho pokušení? Zriekam. Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Verím. Verím. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, Svätú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný? Verím. Toto je viera naša, toto je viera cirkvi, túto vieru vyznávame a ona je našou slávou Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Míru. I všetci sme teraz s vami vyznali vieru cirkvi. Chcete teda, aby Anna bola pokrstená v tejto viere? A čo to kričí? Dajte mama, bo otcovi ľudia, zoberte, alebo aj otec môže zobrať. Ako otcovi nepôjde? No a dať tak musíte, že by som jej nalial na hlavu a potom utriete hlavičku, hej? Ale ona otec. Nebojte sa. Tak ide jak z boku, schovante, však obidvaja môžeme dočku, hej? Tak. Trošku tak nabok. Alana, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. No už to. Má Kristina není. Otvor národ Svätá Cirkev a objím dieťa, ktoré vo vode znovu zrodil Svätý Duch Boží. Všemovúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista, oslobodil ťa od hriechu. Znovu zrodil ťa z vody a z Ducha Svätého a začlenil ťa medzi svoj ľud. Teraz ťa poznačuje kryzmou spásy, aby si patrila do tajomného tela Krista, kňaza, proroka, kráľa a mala večný život. Amen. Lačná je. Presne, košuľku. Bil košuľku. Košuľku. Nemáte košielku? Nie. Na toto tu? Ja som kázal, že priniesť košuľku, ne? Chcete povedať, že všetko znáte. A švička príde ešte, počkajte. Kde ich beriete? Kde ich beriete? Mama dajte, mama dajte. Nevadí. Alana, stala si sa novým stvorením a obliekla si sa v Krista. Toto biele rúcho nech ti je znakom tejto hodnosti. Tvoji rodičia, príbuzní budú ti pomáhať svojmu príkladom, aby si ho priniesla nepoškodnené do života večného.
Musíš zaspieť. Milí rodičia, krstní rodičia, vám sa zveruje toto svetlo. Dbajte o to, aby vaše dieťa kráčalo vždy vo svetle Kristovom ako dieťa svetla. A vytrvalo vo viere až do konca. Tak bude môcť ísť so všetkými svätými v ústretí Pánovi, keď príde v nebeskej sláve. Bratia a sestry, toto dieťa sa teraz krstom znovu zrodilo. Stalo sa Božím dieťaťom. Keď neskôr príjme sviatosť birmovania, dostane plnosť darov Ducha Svätého a bude svedčiť o Kristovi. A keď príjme oltárnu sviatosť, bude mať účasť na oltárnej obete a v cirkvi bude volať Boha svojím Otcom. Aj my sme boli prijatí za Božie deti. Preto sa v duchu Božích detí modlíme aj v jej mene, ako nás naučil náš Pán. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, Tvoje ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Milí rodičia, teraz obetujte svoje dieťa nebeskému Otcovi. Držte ho spolu, obidvaja. Tak. A obidvaja ho držte. A opakujte za mnou. Bože, žehnaj naše dieťa, aby jeho život bol Tebe na slávu, jemu na spásu, nám na radosť a svetu na osoch. No dobre. Už sme na konci, ešte vám dám požehnanie. Joja kričí. Lačná. Víte? Počkajte ešte, neutekajte. Na budúce, keď tak košielku treba takú, to nemusí obliekať, takú maličku, takú malú košulku, to len tak položíme na ňu a potom bude mať odloženú. A tam môžete meno dať, vypísať meno, aj kedy bola pokrstená, bude mať na pamiatku. Budete vedieť už nebudete? Ja myslel, že znáte takéto, to ja presne ste hovorili, že znáte to. A to vy ste to tu dali? Kúpila. A to tu trebalo priniesť. No dobre, no. A ešte vám dám požehnanie. Pán s vami. Vyžehná matku tohto dieťaťa, Pán Boh Všemohúci, ktorý vo svojom synovi narodený z Panny Márie dáva matkám nádej, že deti budú mať večný život. A keď teraz ďakujem za dar dieťaťa, že dá milosť, aby aj so svojím dieťaťom nebeským Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Vyžehná Otca tohto dieťaťa, Pán Boh Všemohúci, dárca života pozemského i nebeského. A nech mu dá milosť, aby spolu so svojou manželkou bol svojmu dieťaťu prvým svedkom viery Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Nech má pokrýtacích veriacich Pán Boh Všemohúci, ktorý nás z vody a z Ducha Svätého zvodil. Nech im dá milosť, aby boli vždy a všade živými členmi rodiny. A nech im uštedrí svoj pokoj Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Vážený náš Všemohúci Boh, Otec a Syn i Duch Svätý. Jasno plačeš. No to dobre, ešte sa chcem spýtať, vy keď ste boli pokrstení, že rímokatolík? Jak sa žehnáte? Sa prežehnajte. Viete sa prežehnať? No neotca i syna. No, ukážte. No prežehnajte sa, ak sa prežehnajte. Mení Otca a Syna i Ducha Svätého. To je tak kríž. Kríž. A ne Otca i Syna i Ducha Svätého. Joj, no to dobre, no to sa držte. A na budúce aj ostatné. A dokedy jej máme možno. A
Fotka nebude? Áno. Kahirin po yun. Devo venire tutti i giorni tutto. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Milí rodičia, krstní rodičia, ostatní, ktorí ste prišli, vy ste zvolení na fare. Tak sa slyšeli, že pridal. A ktoré vaše ešte? Takže to tu sa tak robí. Milí rodičia, krstní rodičia, vítam vás na tomto Božom chráme. Zhromaždili sme sa, aby sme boli svedkami krstu, ktorého sa toto dieťa duchovne znovu zrodí, stane sa dieťaťom Božím a členom Kristovej cirkvi. Vy, niektorí ste prijali už krst a prijali ste dieťa Božstvo ako Boží dar, ako Božie znamenie života. Vo svojej jedinečnej láske chcete vášmu dieťaťu nový božský život, aby mohlo žiť s ním večne. Aké meno dávate svojmu dieťaťu? Alana. Čo si žiadate od cirkvi pre Alana? No, čo chcete pre teraz? Milí rodičia, žiadate krst pre dieťa. Vyberiete na seba povinnosť vychovávať ho vo viere, aby potom zachovávalo Božie príkazy, milovalo Boha a blížneho, ako nás učil Kristus. Ste si vedomi tejto povinnosti? Vy, krstní rodičia, máte pomáhať rodičom plniť túto ich povinnosť. Ste ochotní to pomáhať? Alana, Božia cirkev ťa prijíma s veľkou radosťou. V jej mene ťa poznačujeme znamením kríža. Aj vy, rodičia, krstní rodičia, poznačte dieťa na čele znakom kríža. No. Teraz si vypočujeme čítanie z Evangelia a budeme sa spoločne modliť za dieťa za vás. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evangelia podľa Marka. Sláva Tebe. Ježišovi prinášali detiača do domu, ale učeníci ho krikovali. Keď to Ježiš videl na zemi, povedal: Nechajte deti prichádzať ku mne, nebránite, lebo takým patrí Božie kráľovstvo. Veru hovorí vám, kto nepríjme Božie kráľovstvo, ako dieťa nevojde do nich. Potom ich objímal, kládol na ne ruky a požehnával ich. Počuli sme slovo Pánovo. Dobre, skôr než budeme pokračovať, čo sme si hovorili, nech si tak možno spoločne uvedomíme. Nebudeme tu dlho, ale to,
proces dôležitý, aby sme mohli prísť do neba. A toto vlastne to dieťa, teraz sa tu dostaneme. Bratia a sestry, prosme nášho milosrdného Pána za toto dieťa, ktoré má byť pokrstené. Modlíme sa aj za jeho rodičov, krstných rodičov i za všetkých pokrstených. Spoločne volajme, prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, pre tajomstvo Tvojej smrti a zmrtvých stania, daj tomuto dieťaťu milosť znovu zrodenia v krste a začlen ho do svätej cirkvi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Sviatosťou krstu a birmovania z neho urob verného učeníka a svedka svojho evangelia. Prosím ťa, vyslíš nás. Pomáhaj mu k svetosti života a vedom do radosti nebeského kráľovstva. Prosím ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, daj týmto rodičom krstným rodičom živú vieru, aby boli dobrým príkladom pre svoje deti. Prosíme ťa, vyslíš nás. Zachovaj vo svojej láske aj rodinu tohto dieťaťa. Aj nás všetkých obnov, Pane, aj nás všetkých obnov, Pane, krstnú milosť. Prosíme ťa, vyslíš nás. A teraz sa obrátme k Svätému Otcovi. Svätá Mária, Matka Božia, porozí za nás. Svätý Ján Krstiteľ, porozí za nás. Svätý Jozef, porozí za nás. Svätý Peter a Pavel, porozí za nás. Svätý Alan, porozí za nás. Všetci Boží svätí a sväté, porozí za nás. Všemohúci a večný Bože, Ty si poslal na svojho Syna, aby zúmil moc zlého ducha, ducha neprávosti, vytrhol nás z tých vôd a preniesol do výborného sveta Tvojho kráľovstva. Pokorne ťa prosím a zbav toho dieťa dedičného hriechu. Urob z neho chrámu svojej slávy a daj, aby nám prebýval Duch Svätý skrze Krista nášho Pána. Nech ťa posilňuje sila Krista nášho Spasiteľa. Na znak toho ťa pomažeme olejom spásy Kristovi našom Pánu, ktorý žije a kráľuje na veky. Janko. Len trošku takto. Človek. Teraz požehnáme vodu, ktorou bude dieťa pokrstené. Modlíme sa, milovaní bratia a sestry, k Bohu Otcu Všemohúcemu, aby daroval tomuto dieťaťu nový život z vody a z Ducha Svätého. Volajme spoločne, požehnaný Boh na veky. Požehnaný Boh na veky. Dobrotivý Otče, Ty nám v krstnom pramení dávaš nový život, život Božích detí. Požehnaný Boh na veky. Ty vo svojom Synovi Ježišovi Kristovi spájaš jeden ľud všetkých, čo sú pokrstení vodou a Duchom Svätým. Požehnaný Boh na veky. Ty vlievaš do našich srdc ducha svojej lásky a dávaš nám slobodu a svoj pokoj. Požehnaný Boh na veky. Ty posielaš kresťanov, aby všetkým ľuďom radosne hlásali Kristovo evanjelium. Požehnaný Boh na veky. Požehnaj Bože túto vodu, ktorou pokrstíme Tvoju služobnicu Alanu Veciu, ktorý povolal k pramenu znovuzrodenia, aby mala večný život skrze Krista nášho Pána. Amen. Milí rodičia, krstní rodičia, priniesli ste dieťa na krst. Dobrý Boh mu dá v tejto sviatosti nový život. Dieťa sa znovu zrodí z vody a Ducha Svätého.
Usilujte sa vychovávať toto dieťa tak, aby sa v ňom božský život stále zveľaďoval. Chránite ho pred hriechom, lebo hriech ohrozuje Boží život človeka. Ak ste vydali na seba túto úlohu, uvedomte si, že aj vy ste boli pokrstení. Teraz sa zrieknite hriechu a vyznajte vieru v Ježiša Krista, ako v Neho verí cirkev. V tejto viere sa uvedujete ten krst. Pýtam sa vás, zriekate sa zlého ducha? Zriekam. Zriekam? Zriekam. Aj všetkých jeho skutkov? Zriekam. Aj všetkých jeho pokušení? Zriekam. Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Verím. Verím. Veríte v Ježiša Krista, jediného Syna nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, Svätú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný? Verím. Toto je viera naša, toto je viera cirkvi, túto vieru vyznávame a ona je našou slávou Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Míru. I všetci sme teraz s vami vyznali vieru cirkvi. Chcete teda, aby Anna bola pokrstená v tejto viere? A čo tak rečí? Míru. Dajte Anna, bo otcovi dieťa, zoberte, alebo aj otec môže zobrať. Ko otcovi nepôjde? No a tak musíte, že by som jej nalial na hlavu a potom ukryjte hlavičku, hej? Ale on otec je. Nebojte sa. Tak vy tak z boku schovante, však obidvaja môžeme bočku, hej? Tak. Trošku tak nabok. Alana, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. No už to. Má Kristina není. Otvor národ Svätá Cirkev a objím dieťa, ktoré vo vode znovu zrodil Svätý Duch Boží. Všemovúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista, oslobodil ťa od hriechu. Znovu zrodil ťa z vody a z Ducha Svätého a začlenil ťa medzi svoj ľud. Teraz ťa poznačuje kryzmou spásy, aby si patrila do tajomného tela Krista, kňaza, proroka, kráľa a mala večný život. Amen. Lačná je. Presne, košuľku. Bil košuľku. Košuľku. Nemáte košielku? Nie. A toto tu? Ja som kázal, že priniesť košuľku, ne? Ste povedali, že všetko znáte. A švička príde ešte, počkajte. Kde ich berete?
Kde ich beriete? Mama dajte. Nevadí. Alana, stala si sa novým stvorením a obliekla si sa v Krista. Toto biele rúcho nech ti je znakom tejto hodnosti. Tvoji rodičia, príbuzní budú ti pomáhať svojmu príkladom, aby si ho priniesla nepoškodnené do života večného. Určite zaspäť. Milí rodičia, krstní rodičia, vám sa zveruje toto svetlo. Dbajte o to, aby vaše dieťa kráčalo vždy vo svetle Kristovom ako dieťa svetla. A vytrvalo vo viere až do konca. Tak bude môcť ísť so všetkými svätými v ústretí Pánovi, keď príde v nebeskej sláve. Bratia a sestry, toto dieťa sa teraz krstom znovu zrodilo. Stalo sa Božím dieťaťom. Keď neskôr príjme sviatosť birmovania, dostane plnosť darov Ducha Svätého a bude svedčiť o Kristovi. A keď príjme oltárnu sviatosť, bude mať účasť na oltárnej obete a v cirkvi bude volať Boha svojím Otcom. Aj my sme boli prijatí za Božie deti. Preto sa v duchu Božích detí modlíme aj v jej mene, ako nás naučil náš Pán. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Milí rodičia, teraz obetujte svoje dieťa nebeskému Otcovi. Držte ho spolu, obidvaja. Tak. A obidvaja ho držte. A opakujte za mnou. Bože, žehnaj naše dieťa, aby jeho život bol Tebe na slávu, jemu na spásu, nám na radosť a svetu na osob. No dobre. Už sme na konci, ešte vám dám požehnanie. Ja kričím. Lačná. Víte? Počkajte ešte, neutekajte. Na budúce, keď tak košielku treba takú, to nemusí obliekať, takú maličku, takú malú košulku, to len tak položíme na ňu a potom ma bude mať odloženú. A tam môžete meno dať, vypísať meno, aj kedy bola pokrstená, bude mať na pamiatku. Budete vedieť už, nebojte. Ja myslel, že znáte takéto, to ja presne ste hovorili, že znáte všetko. A to vy ste to tu dali? Kúpila. A to tu trebalo priniesť. No dobre, no. Ja ešte vám dám požehnanie. Pán s vami. Vyžehná matku tohto dieťaťa, Pán Boh Všemohúci, ktorý vo svojom synovi narodený z Panny Márie dáva matkám nádej, že deti budú mať večný život. A keď teraz ďakujem za dar dieťaťa, nech je dá milosť, aby aj so svojím dieťaťom neprestala Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Vyžehná Otca tohto dieťaťa, Pán Boh Všemohúci, dárca života pozemského i nebeského. A nech mu dá milosť, aby spolu so svojou manželkou bol svojmu dieťaťu prvým svedkom viery Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Nech na týchto veriacich Pán Boh Všemohúci, ktorý nás z vody a z Ducha Svätého zvolil, nech im dá milosť, aby boli vždy a všade živými členmi ľudia a nech im uštedrí svoj pokoj Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Vážený na Všemohúci Boh, Otec a Syn i Duch Svätý. Čo plačeš?
boli pokrstení, že rímokatolík. Hej. Jak sa žehnáte? Sa prežehnajte. Dajte sa prežehnať. No nie Otca i Syna. No, ukážte. No prežehnajte sa, ak sa prežehnajte. Mení Otca i Syna i Ducha Svätého. To je tak kríž. Kríž. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Joj, no to dobre, no to sa držte. A na budúce aj ostatné. A dekedy ich máme možno. A fotka nebude? Áno. Fotka. Devo venire tutti loro tutto. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Milí rodičia, krstní rodičia, ostatní, ktorí ste prišli, vy ste zvoník na fare. Tak sa slyšeli, že nepridám. A ktoré vaše ešte? A že to tu sa tak robí. Milí rodičia, krstní rodičia, vítam vás v tomto Božom chráme. Zhromaždili sme sa, aby sme boli svedkami krstu, ktorom sa toto dieťa duchovne znovu zrodí. Stane sa dieťaťom Božím a členom Kristovej cirkvi. Vy, niektorí ste prijali už krst. A prijali ste dieťa Božstvo ako Boží dar, ako Božie znamenie života. Vo svojej nekonečnej láske chce dať vášmu dieťaťu nový božský život, aby mohlo žiť s ním večne. Aké meno dávate svojmu dieťaťu? Alana. Čo si žiadate od cirkvi pre Alana? No, čo chcete pre to teraz? Milí rodičia, žiadate krst pre dieťa. Vyberiete na seba povinnosť vychovávať ho vo viere, aby potom zachovával Boží príkaz, miloval Boha a blížneho, ako nás učil Kristus. Ste si vedomi tejto povinnosti? Vy, krstní rodičia, máte pomáhať rodičom plniť túto ich povinnosť. Ste ochotní to pomáhať? Alana, Božia cirkev ťa prijíma s veľkou radosťou. Jej mene ťa poznačujeme znamením kríža. Aj vy, rodičia, krstní rodičia, poznačte dieťa na čele znakom kríža. No. Teraz si vypočujeme čítanie z Evanjelia a budeme sa spoločne modliť. Ďakujem za vás. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva Tebe. Ježišovi prinášajú detiace
skôr než budeme pokračovať, čo sme si hovorili, nech si tak možno spoločne uvedomme. Nebudeme tu dlho, ale to, čo Boh urobí s dieťaťom, je veľká vec. Nie že na celý život, na celú večnosť. A znovu vám pripomínam aj ostatné deti, aj vám, aj sme mohli prísť do a toto vlastne to dieťa, teraz sa tu dostane. Bratia a sestry, prosme nášho milosrdného Pána za toto dieťa, ktoré máme pokrstené. Modlíme sa aj za jeho rodičov, krstných rodičov i za všetkých pokrstených. Spoločne volajme, prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, pre tajomstvo Tvojej smrti a zmrtvých stania, daj tomuto dieťaťu milosť znovuzrodenia v krste a začlen ho do svätej cirkvi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Sviatosťou krstu a birmovania z neho urob verného učeníka a svedka svojho evangelia. Prosím ťa, vyslíš nás. Pomáhaj mu svetosti života a vedou do radosti nebeského kráľovstva. Prosím ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, daj týmto rodičom i krstným rodičom živú vieru, aby boli dobrým príkladom pre svoje deti. Prosíme ťa, vyslíš nás. Zachovaj vo svojej láske aj rodinu tohto dieťaťa. Aj nás všetkých obnov, Pane, aj nás všetkých obnov, Pane, krstnú milosť. Prosíme ťa, vyslíš nás. A teraz sa obrátme k Svätému Ženu. Svätá Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svätý Ján Krstiteľ, oroduj za nás. Svätý Jozef, oroduj za nás. Svätý Peter a Pavel, oroduj za nás. Svätý Alan, oroduj za nás. Všetci Boží svätí a sväté, oroduj za nás. Všemohúci a večný Bože, Ty si poslal na svojho Syna, aby zúmil moc zlého ducha, ducha neprávosti. Vytrhol nás z tým dôvod a preniesol do výhodného sveta Tvojho kráľovstva. Pokorne ťa prosím a zbav toto dieťa dedičného hriechu. Urob z neho chrámy svojej slávy a prejaví nám zabýval Duch Svätý skrze Krista nášho Pána. Nech ťa posilňuje sila Krista nášho Spasiteľa. Na znak toho ťa pomažeme olejom lásky Kristovi našom Pánu, ktorý žije a kráľuje na veky. Janko. Len trošku taká. Čo vy? Teraz požehnáme vodu, ktorou bude dieťa pokrstené. Modlíme sa, milovaní bratia a sestry, k Bohu Otcu Všemohúcemu, aby daroval tomuto dieťaťu nový život z vody a z Ducha Svätého. Volajme spoločne, požehnaný Boh na veky. Požehnaný Boh na veky. Dobrotivý Otče, Ty nám v krstnom prámení dávaš nový život, život Božích detí. Požehnaný Boh na veky. Ty vo svojom Synovi Ježišovi Kristovi spájaš jeden ľud všetkých, čo sú pokrstení vodou a Duchom Svätým. Požehnaný Boh na veky. Ty vlievaš do našich srdc ducha svojej lásky a dávaš nám slobodu a svoj pokoj. Požehnaný Boh na veky. Ty posielaš kresťanov, aby všetkým ľuďom radosne hlásali Kristovo evanjelium. Požehnaný Boh na veky. Požehnaj Bože túto vodu, ktorou pokrstíme Tvoju služobnicu Alanu. Veď si mu vždy povolal pramenu znovuzrodenia, aby mal večný život skrze Krista nášho Pána. Amen.
rodičia, priniesli ste dieťa na krst. Dobrý Boh mu dá v tejto sviatosti nový život. Dieťa sa znovu zrodí z vody a z Ducha Svätého. Usilujte sa vychovávať toto dieťa tak, aby sa v ňom božský život stále zveľaďoval. Chránite ho pred hriechom, lebo hriech ohrozuje Boží život človeka. Ak ste chceli na seba túto úlohu, pomyslite si, že aj vy ste boli pokrstení. Teraz sa zrieknite hriechu a vyznajte vieru Ježiša Krista, ako v Neho verí cirkev. V tejto viere sa udržujete ten krst. Pýtam sa vás, zriekate sa zlého ducha? Zriekam. Zriekam? Zriekam. Aj všetkých jeho skutkov? Zriekam. Aj všetkých jeho pokušení? Zriekam. Veríte v Boha Otca, Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Verím. Verím. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, Svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný? Verím. Toto je viera naša, toto je viera cirkvi, túto vieru vyznávame a ona je našou slávou Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Mír. I všetci sme teraz s vami vyznali vieru cirkvi. Chcete teda, aby Anna bola pokrstená v tejto viere? A čo to kričí? Dajte máma, bo otcovi dieťa, zoberte, alebo aj otec môže zobrať. Či otcovi nepôjde? No a dať tak musíte, že by som jej nalial na hlavu a potom ukryjte hlavičku, hej? Ale on otec je. Nebojte sa. Tak vy tak z boku schovante, však obidvaja môžeme dať, hej? Tak. Trošku tak nabok. Áno, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. No už je to. Má krásný není. Otvor národ svätá cirkev a obím dieťa, ktoré vo vode znovu zrodil svätý Duch Boží. Všemovúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista, oslobodil ťa od hriechu. Znovu zrodil ťa z vody a z Ducha Svätého a začlenil ťa medzi svoj ľud. Teraz ťa poznačuje kryzmou spásy, aby si patrila do tajomného tela Krista, kňaza, proroka, kráľa a mala večný život. Amen. Lačná je. Presne, košielku. Košuľku. Jul, košuľku. Košuľku. Nemáte košielku? Nie. A to tu? Najlepšie. Ja som kázal, že priniesť košulku, ne? Ste povedali, že všetko znáte. Tá švička príde ešte, počkajte.
Kde ich berete? Kde ich berete? Mama dajte. Nevadí. Ale stala si sa novým stvorením a obliekla si sa v Krista. Toto biele rúcho nech ti je znakom tejto hodnosti. Tvoji rodičia a príbuzní budú ti pomáhať svojom príkladom, aby si ho priniesla nepoškodnené do života večného. Milí rodičia, krstní rodičia, vám sa zveruje toto svetlo. Dbajte o to, aby vaše dieťa kráčalo vždy vo svetle Kristovom ako dieťa svetla. A vytrvalo vo viere až do konca. Tak bude môcť ísť so všetkými svätými v ústretí Pánovi, keď príde v nebeskej sláve. Bratia a sestry, toto dieťa sa teraz krstom znovu zrodilo. Stalo sa Božím dieťaťom. Keď neskôr príjme sviatosť birmovania, dostane plnosť darov Ducha Svätého a bude svedčiť o Kristovi. A keď príjme oltárnu sviatosť, bude mať účasť na oltárnej obete a v cirkvi bude volať Boha svojím Otcom. Aj my sme boli prijatí za Božie deti. Preto sa v duchu Božích detí modlíme aj v jej mene, ako nás naučil náš Pán. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, dávaj ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Milí rodičia, teraz obetujte svoje dieťa nebeskému Otcovi. Držte ho spolu, obidvaja. Tak. A obidvaja ho držte. A opakujte za mnou. Bože, žehnaj naše dieťa, aby jeho život bol Tebe na slávu, jemu na spásu, nám na radosť a svetu na osob. No dobre. Už sme na konci, ešte vám dám požehnanie. Ja kričím. Lačná. Víte? Počkajte ešte, neutekajte. Na budúce, keď tak košielku treba takú, to nemusí obliekať, takú maličku, takú malú košulku, to len tak položíme na ňu a potom ma bude mať odloženú. A tam môžete meno dať, vypísať meno, aj kedy bola pokrstená, bude mať na pamiatku. Budete vedieť už nebudete? Ja myslel, že znáte takéto, ja presne ste hovorili, že znáte všetko. A to vy ste to tu dali? Kúpila. A to tu trebalo priniesť. No dobre, no. A ešte vám dám požehnanie. Pán s vami. Vyžehná matku tohto dieťaťa, Pán Boh Všemohúci, ktorý vo svojom synovi narodený z Panny Márie dáva matkám nádej, že deti budú mať večný život. A keď teraz ďakujem za dar dieťaťa, že dá milosť, aby aj so svojím dieťaťom nebeským Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Vyžehná otca tohto dieťaťa, Pán Boh Všemohúci, dárca života pozemského i nebeského. Nech mu dá milosť, aby spolu so svojou manželkou bol svojmu dieťaťu prvým svedkom viery Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Nech na pokrýtých horiacich Pán Boh Všemohúci, ktorý nás z vody a z Ducha Svätého zvodil, nech im dá milosť, aby boli vždy a všade živí členmi ľudia a nech im uštedrí svoj pokoj Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Vážený na Všemohúci Boh, Otec a Syn i Duch Svätý. Čo plačeš?
No to dobre, ešte sa chcem spýtať, vy keď ste boli pokrstení, že rímokatolík, jak sa žehnáte? Sa prežehnajte. Viete sa prežehnať? No nie otca i syna. No, ukážte. No prežehnajte sa, ak sa prežehnajte. Mení Otca a Syna i Ducha Svätého. Je tak kríž. Kríž. A nie otca i syna i Ducha Svätého. Joj, no to dobre, no to sa držte. A na budúce aj ostatné. A dekedy jej máme možno. A fotka nebude? Áno. Fotka.